Takže vážení a milí, po 4 rokoch blúdenia po Slovensku sme zablúdili aj do Latinskej Lehoty. Našiel som môjho nového kamaráta, ktorý má takú košelu ako ja. Volá sa Tomáš. Tomáš odkiaľ? Z Olešnej, to je asi 30 km odtiaľto, ale vždy tu rád chodím, lebo to je jediná taká diskotéka na úrovni, že dá sa tu skvelo zabaviť, takže je to tu proste super. Super, koľko ti majiteľ zaplatil za reklamu? Tomáš, my sme tu poprvýkrát po dlhom čase, sú tu pekné dievčatá? Dúfam, že neposledný raz. No, to všetko sa uvidí, ale znova sa vrátim k tej otázke. Chodia sem pekné dievčatá? Chodia, však o Slovenka sa vždycky vraví, že sú najkrajšie a na tých kysúciach to platí dvojnásobne. Jasné. A keď už nemáme hokejistov, tak máme aspoň pekné dievčatá. Aspoň to, no. No, Tomi, čo by... Radšej pekné dievčatá ako tých hokejistov. A ešte keď sa navlečú do hokejistického dresu, tak to je úplne paráda. Ešte mi povedz, čo by ti dneska urobilo radosť. Aká pesnička? Tak buď ten Milk and Sugar, alebo Cranberry Zombie. Cranberry Zombie bola dobrá voľba. A chceš to aj niekomu venovať? No však najkrajšie šťastničke, čo je tu Zuzanke. Tej Zuzke, jasné, zaľúbený Tomáš. Takže vážení, ďakujeme za rozhovor, to bol môj nový kamarát v parádnej košeli. My sme ako... Super človek toto, fakt, že na úrovni, typek, jak má byť. Dobre, čo piješ, pomeď. Takže vážení a milí, toto sú krásne dievčatá z Kisúc. Vy sem chodíte pravidelne, že? Kto bude hovoriť za vás? Nie. Nie? A nechceš povedať, že sem nechodíte pravidelne? Možno druhý, tretíkrát a niektoré sú tu prvýkrát. Ty si tu prvýkrát? Je nám cťou, že teda sme pri tom, ako ste boli prvýkrát. Nebudeme preberať ostatné prvýkrát, ale dávam do pozornosti našim divákom, že máme tu aj dve zástupkyne dnešnej súťaže o Miss With Oldies Mixu. Dobre, detailne zober tieto dve dievčatá. Babi, budem vám držať palce, ale je vám jasné, že všetko majú v rukách návštevníci klubu. Teda lepšie povedané v telefónoch. Navyše, z tohto stola máme aj zástupkyne do karaoke súťaže, ktorá bude spievať. Vy dve? Zase vy dve. Toto sú dve hyperaktívne dievčatá. Dobre, babi. Budem vás sledovať jedným okom, aj keď začnem pracovať, potom už veľa toho nenasledujem, ale znova opakujem, budem držať palce. A ešte posledná otázka. Jedna pesnička, ktorá by vám dneska urobila radosť. Chcete nejakú? Please. Pozri, ak som ich zaskočil, vidíš? Sestričku z Kramárov. Sestričku z Kramárov. Tu by som chcel aj ja. Najlepšie takú 18-ročnú, ešte neporušenú. Dobre, takže sestrička z Kramárov pôjde do VIP priestora pre vás. Dobre, ďakujem za rozhovor. The new stuff